a pravá ľava. A tak to dopadala. Toto, dobre? Ideme. Skok do diaľky, prípravné cvičenia. Až potom môžeme ísť skákať, až zvládneme prípravné cvičenia. Žiaci sa potrebujú s tým trošku pohrať a cítiť a vedieť, čo robia po jednotlivých fázach, čo robia, a potom môžeme ísť ďalej. Môžeme to robiť alebo v telocvični na nejaké vybudované doskočište, aspoň z dvoch vrstiev žineniek, alebo to môžeme robiť vonku do piesku, samozrejme podľa podmienok, aby to aspoň trošičku bolo, že odraz môže byť z niečoho tvrdého. Piesok by mal byť dobre pokopaný, aby na meké dopadávali. Prvé, kde musia pocítiť ten pocit odrazu a letu, je skok do diaľky z nožmo. Testovacia disciplína častá, ale aj tak treba deťom vysvetliť, ako bez húpania, do podrepu, kolená po odraze hore vyťahnuť, správne nasmerovať odraz ťažiska, ani nízko dopredu, ani vysoko dohora. Po lete s pokrčenými nohami pod sebou prednožiť a nespadnúť dozadu, dosadnúť do pied alebo do boku, dozadu nie. Ak vám niekto padá dopredu, tak ten neskáče, ten púšťa nohy pri lete dole, to je jasné. Potom už nasleduje skok do diaľky z jednej nohy. Dávame už dôraz na švihovú nohu, aby išla kolenom hore, ostré koleno. Dopad môže byť tak, ako letí. Netreba sa vôbec na dopad zdôrazňovať, ale stačí dať do pozornosti ten odraz, pomôcť si trošku rukami, hlavou samozrejme pozerať dopredu a nie pod nohy. Keď zvládnu aj toto, ideme na kratší rozbeh. Možno u tých začiatočníkov je lepší ten trojkrokový rozbeh, aby pekne trafili na odrazovú dosku, aby len na krátky rozbeh si zopakovali jednotlivé fázy skoku. Prvá je odraz a práca švihovej nohy. Odraz dokončiť s tým, že ťažisko ide dopredu hore, švihová noha ostrým kolenom hore, pomôžeme si rukami a v tejto istej polohe môžu dopadávať. Odrazová noha sa samozrejme trošičku pokrčí a padáme švihovou nohou na chodidlo, odrazovou na koleno. Párkrát si to potrebujú skúsiť a dobre je, keď majú dobrú ukážku a vidia, jak sa to robí. Nasleduje za tým druhá fáza z krátkeho rozbehu. Zdôrazníme žiakom, aby po odraze odrazovú nohu pritiahli kolenom k švihovej, teda aby kolena obidve boli hore pritiahnuté, aby mal čas trošku na to letenie. Ešte nedávame dôraz na doskok. Ak zvládnu aj toto pár skokmi a precítia to, môžeme tam použiť nejakú prekážku, cez ktorú skáču, aby tie obidve kolena išli hore. Môžeme povedzme dať 2-3 prekážky za sebou, aby cítili, že idú aj do diaľky. A potom ideme na tretí skok, kde by sme to uzavreli doskokom, to znamená po tých prednožených nohách tesne pred dopadom majú predkopnúť a dopadávať trupom do miesta, kde sa chodidla dotkli piesku, aby viac menej do tej jamy padali a nie dozadu, lebo si skracujú rozbeh. Teda nie rozbeh, skracujú si doskok. Alebo keby sa trošku dali doprava a doľava, tak tiež ešte je to celkom dobré. Dopredu určite nie, lebo zase neskáču, neprednožia. Treba skákať čo najďalej, to znamená, aj keď so trvačnosťou letí skokan ďalej, nemá prečo padať dopredu. Keď toto naviažeme, tak je dobre trošku predlžovať rozbeh, teda nie z troch krokov, ale z krátkeho rozbehu nejakých tých 7-8 metrov, možno aj 10,
aby trošku nabrali rýchlosť a robili to o nejaký ten okamih vo vzduchu dlhšie. A to smerujeme k tomu, aby sme ich vedeli pripraviť na skok z dlhého rozbehu.